Nachádzame sa na mieste, kde Harim úspešne zrušil čarovnú nákovu a kde sme zabili Hargulku. Tým sme vyriešili troliu hrozbu a môžeme sa začať venovať prieskumu zostávajúcej časti pevnosti. Nice. Takže títo chlapci, čo tých som neprezrel? Prezrel. In due time. Tak, nejaké truhličky tu sú. Trón. A teda aký trón? Obrovský. Ó. That is not far. Troli nezvyknú používať zástavy, takže tento ich kráľ musel byť svojím spôsobom výnimka. Inak však on nebol blbý, keď sa to tak vezme. As it should be. No dobre, takže tu máme dvere do časti, kde sme už v podstate boli. A pardon, neboli tak. Poďme sem takto všetci, lebo nevieme, čo tam bude. Aha, truhlička. I did as you asked. OK. A tu je nejaký priechod alebo východ? Podľa mňa je to východ. Toto sú tie dvere do tej chodby. Jasne. Interesting. Mhm. Toragol prívesok. Čiže to je niečo, o čo nemá ten náš milovaný klerik žiadny záujem vraj. Výborne. Pasca. No dobre, poďme na to takto. A zase mimik. Čiže mimika máme za sebou. Tu nám by mohla. I did as you asked. Výborne.
A ešte tu je jedna truhlička. Super. A tu sú posledné z neotvorených dverí. Do tej vstupnej časti. Ale teraz tu máme lepšiu vec na riešenie. Lebo mali by sme mať kľúčik od posledných neotvorených dverí. Ešte tu môžeme naraziť na odpor, pravda? Aha. Tak to s nimi musíme niečo urobiť. Výborne. Aj tu je nejaký týpek, troll, označkovaný troll, takže takto a takto. Harim by sa s ním mohol porozprávať a s týmto by sa mohla. Let's finish the quick. Výborne. Cestou späť, lebo tento prechod je zrejme zavalený. Cestou späť to potom. Čiže opäť takto a zase ten kyslý luk príde vhod. Your life ebbs low. Don't hesitate. Onwards. Enemy approaching. Výborne. No a tu už by mal byť koniec, teda tá zavalená časť. Áno, poškodená socha, ktorú Hargulka zničil. Cestu sa nedá dostať, takže... Did as you asked. In due time. To bola celkom dobrá stratégia, najprv vybaviť nepriateľov a potom sa... To sme zhora videli.
a môžeme ísť naspäť. Fajn, a teraz by som opustil tou močnou cestičkou pevnosť, čo sme teraz pred chvíľou našli. Možno ešte by som skúsil, že či vďaka zvýšenej perception niečo nenájdem. Aha. Som tušil, že niečo niekde takéto bude. To je za to sranda, že keď to človek hrá, tak ako sa mu tak niekde vzadu v hlave občas zjaví taká kontrolka, že tam si asi celkom dobre nepozrel. All according to plan. Follow my lead. Čiže toto sú najbližšie dvere. A môžem povedať, že stále mám celkom slušné celkom slušný pozostatok heroizmu. To je kúzlo, ktoré sa pravdepodobne naozaj oplatí. Tak poďme si pozrieť, že čo sme to tam vlastne ešte našli. Lebo u Hargulku boli rozhodne veľmi zaujímavé veci. No. Takže. Bol tam taký opasoček, a to tento, že Physical Might plus 4. A to je taká sranda, že to je vlastne bonus k sile a konštitúcii plus štvorkový. A to by mohlo byť vhodné ako pre Valériu, co by nášho hlavného tanka. Tak aj pre Harima, ktorému sme síce takto zvýšili riedu zbroje, ale toto je tiež celkom zaujímavý výsledok. A v tú ranu máme jeden opasoček voľný, takže by sme ho mohli dať Nekundajovi. Nech si má. No výborne. No a zvyšné veci budeme samozrejme riešiť niekde v meste, alebo tak, proste v civilizácii. Zaslúži si to save. Veľký. No a môžeme zmiznúť. Aha. Aha, koboldi.
obkolesilo ma malé stádo koboldov a vyzerajú dosť zle. Nevydávajú žiadne zvuky, len stoja a pozerajú, že čo spravím. Odstúpili, keď som sa snažil odísť. Čo tu robíte? Čo by ste chceli? Nič. Sú vyľakaní. Pamätáš, ako zvykli opakovať všetky neznáme slova? Nechajme ich tak, dostali riadnu nakladačku už bez toho. Hovorí niekto z vás všeobecnou rečou? Nič, ale vyzerajú, že niektorí z nich rozumejú, ale asi sa boja odpovedať, lebo sa boja. Porazil som Tartuka, pretože nežil podľa mojich zákonov, ale nechal som ho ísť, keď sa vzdal. Ak slúbite, že nebudete napádať ľudí, môžete ísť aj vy. Dobre. Tak by som povedal, že celkom dobre sme dopadli. Dobré svetlo. No dobre, tak môžeme ísť, myslím, priamo domov. Aj keď by som uvažoval, že by sme sa zastavili u starej Beldamovej, ale vlastne pre ňu nič nemáme. Jedine sa zbaviť časti záťaže. With the troll menace ended, all our woes were in the past, and there was nothing left endangering our young barony. As if the true hardships were yet to come. Výborne, takže zjavne sme sa zbavili problémov s trollmi a uvidíme, čo nás čaká. Dobre, ja by som skúsil preskúmať túto prepojku. Aha, už začína byť unavená. Už sú unavení skoro všetci. No dobre, je 29. tak by sme mohli skúsiť zakempiť. Pričom skúsime takto. A môže to zostať tak, ako to je pomerne osvedčená zostava. Why is Rigonga so Rigonga? I love him terribly, but can he be just a tiny bit less Rigongarian? Mm.
No dobre, takže sťažuje sa na Rega, čo je dobré. To chceme. No a... Ešte deň a sme doma. Aj, aj. Neviem, prečo mám divný pocit. Áno, to sme my, to je pravda. Jaj, deti moje, mňa to už ani nebaví. Aha, oni ma vlastne ani nenapadli, oni proste ušli. No dobre, no. In due time. No to už vydržia. A poďme predávať, toto bude zaujímavé. Prečma? I'm tired. A však Rex s nami ani nebol. And that idiot hid the lockpicks in the most clever way he could think of. On a wall, under some barbed wire, charmed with a lightning spell. So, I've wrapped my pants around my hand to avoid getting fried. I've got nothing else. I climb up on the barrel and start groping along the top of the wall, praying to Callistria that the guards don't show up. Imagine how that would look, pants off, perched up on a barrel. No pekne, takže nejaký idiot schoval pakľúče veľmi šikovným spôsobom. Tým najlepším, aký len mohol vymyslieť na stene pod nejakým ostnatým drôtom, ktorý bol očarovaný úzlom blesku. Takže omotal si gate okolo ruky, aby neschytal šlehu. Vyliezol na súd a začal hmatať okolo hornej časti steny, aby sa nezmrdali stráže, keď je zrovna bez gatí na súde. Oh, Reg, it's so funny when you tell it, but we almost got killed that time. No, vraj ich vtedy skoro zabili. But we didn't. We survived. We got out of there, so why not laugh now, huh? Ale sme to dali, tak prečo by sme sa na tom nepobavili? Exactly. You're so sweet. You are both sweet.
zaujímavé, že by som ju poošahával. It's getting hot in here. I think you'd better get a room. What about you, Reg? Let's all go together. Ay. No, you birdies have fun without me. I have a date with a barrel of beer today, and it's just getting started. No, rande s osudom piva tiež nie je zlé. As you wish. No dobre, tak ideme. Have fun. I tire. I love you. Let's do this more often. Zaujímavé. While I was a slave, I used to dream of freedom. Now sometimes in my dreams I wake up in a cage, and meeting you and all of our adventures is just a dream. Dreams are such strange things. But I feel for some reason that these nightmares won't be coming back. What's happened now, it's too real to confuse with dream. Zaujímavé. No dobré. No. Ako náhle vojdem sem, tak mám takého škaredého feelinga, že bude nasledovať audiencia. That is not. Tak to bola rýchlovka. Takže objavil sa nejaký týpek. Údajne teda bývalý týpek od Steglorda. A hral sa na vymáhača daní v našom mene. No jasne, že nechcem byť žiadny Steglord, takže vieš, čo máš robiť. A Cassil prišiel s listom z Brevoju, že Fredero Sinet, paladin rádu Večnej ruže, chce jedného z mojich spoločníkov. Aha, takže vyzerá to, že Valéria má problém. Dobre, takže poďme pozrieť, že čo máme nové tu na. Dobre. Jasne. Čiže ostávajú 4 dni a 13 dní. Je možných 11 projektov. 3 postupy. Tri tréningy, to sú ľudia, ktorí zaostali v levelovaní. Jedno nové prekliatie. Aha, že ako sa Tartukovi to jeho prihodilo. A jeden región je možné klejmnúť, len to bude stať 400, čo momentálne nemáme. Dobre, toto je v každom prípade veľmi zaujímavé všetko. A
môžeme si tak nahrubo prejsť, že aké projekty máme k dispozícii a keby tam bolo niečo také, čo by sme si mohli dovoliť, tak by sme mohli fakt ísť do toho. Čiže to sú tie tréningy. Povýšenia, no kvôli tým povýšeniam, ktoré chcem urobiť, by sme nemali veľmi vymýšľať. Ale rozhodne by sme mohli aspoň niekoho vytrénovať, pokiaľ by sme mali voľného človeka. Čo sa týka ekonomiky, to je generálová starosť. No. Dobre, keby som chcel niektorú z týchto, tak Octavia nemôže, lebo sa venuje iným veciam. Reg. Toho môže len Jubilost, ten tiež sa ešte venuje iným veciam. A Lindsay. Takisto nemožné. Dobre, takže tu zatiaľ sa nepohneme. Koľko zostáva? 29 dní, to je ešte celkom dosť. Rank up nemôžeme v podstate tiež. Aspoň si zatiaľ netrúfam, ale... Toto sú všetko také behy. No, najskôr bude voľná Octavia o 4 dni. Takže dovtedy musíme vyriešiť iné veci nejakým spôsobom. Je pravda, že keby sme spustili nejaký upgrade, na ktorý máme niekoho voľného, napríklad tú armádu, tak by nám dobehlo toto a dobehli by nám aj tieto dve veci. Takže toto si ešte rozmyslíme. A zakiaľ si to rozmyslíme, tak ideme trošku popredať veci. Nechcem byť zlý, ale sranda s Octaviou netrvala zrovna najdlhšie. 2 hoďky odhadom. Hodinu a pol. Tak, ideme predávať vo veľkom. Toto nie je ani zaujímavé, ani rýchle, to sú proste také... strašné veci.
Wow. Tie očarované zbroje a podobné veci, to si nechám pre suseda. Ale tieto neočarované, tak to samozrejme v pohode. Predám hocikde. Plus trojkové, to je výborné. To sa určite zíde niekomu. Niektoré veci si aj nechám. OK, takže poďme na to takto. Treba to proste trošku skomprimovať. OK, takže zatiaľ takto. A je toho za pekných 4000. A myslím, že on nemá nič také zaujímavé, čo by stálo za to. Na rozdiel od pána suseda, jedine, že by som si niečo snad nevšimol. Toto by mohlo byť zaujímavé. Pre trpaslíka. Takže slabých 16 000. To ma tak unavila slečna. No a môžeme ísť za Hasufom. Ktorý teda má podstatne zaujímavejšie veci. A to už bude trošku zaujímavejšie s ním obchodovať. Čo je toto? Shock Frost Heavy Mace. To už je slušná zbraň. Tu si samozrejme necháme. Ťažký štít. Toto je to brnenie, ktoré si tiež nechám. To je tiež všetko zaujímavé. Strašným spôsobom, takže aj toto je veľmi zaujímavé. Takže zatiaľ takto. A od neho som chcel nejaké amulety, čo mal. Napríklad toto je zaujímavý amulet pre Amiri.
Ale hlavne tu boli takéto tieto, že večný lovec a to ma extrémne zaujíma. Takže mi ostane len nejakých asi 6000. A rovno si ho dám. No, možno nie hneď, ale mám ho tam. Čo je toto? Heart of Anvil. No, to by som mal zastrčiť pekne do truhly a starostlivo skladovať. Dobre. Takže máme po obchodoch a ideme sa venovať skladovému hospodárstvu, čo je tiež dôležitá vec. I tire. Mohol by som ísť rovno za storytellerom, ale chcem mať poriadok v tých artefaktoch, ktoré zháňam. Takže... Toto je súd Blackhand, takže takto zatiaľ. Takto. Toto je tiež súd Blackhand. Hen toho treba tuším 10 kusov. Toto brnenie tiež je z tých. Ďalší z tých sú tu Blackhand. OK. Denníky veliteľové. First Great Sword sa môže zísť. Toto sa tiež zíde. OK, knižka. Ops. No. Tak. Toto je ten list, ktorý treba ukázať Valérii. No a samozrejme, že všetky tieto predajné veci je najlepšie nastrkať na jednu kopu a toto je zase z tých, nazvime to, že zázrakov. Toto je ďalšia predajná záležitosť. No, kľúčiky, tie by som mohol ako si tak zvlášť obslúžiť.
OK. Tieto zbroje môžem dať sem. Zatiaľ. Toto patrí k tejto sérii. Sem. Sem a sem. OK, to znamená, že sme skoro hotoví. Tu nám tuším chýba už len jedna vec. To si nie som teda úplne že istý, ale... A samozrejme, toto treba vyložiť. A ďalší kľúčik. Čiže týchto 5 kusov ešte nemáme komplet. Mal by som to niekde tuto vyložiť. Ale moment, aha. Myslím, že to je všetko, len si nie som istý. OK, a teraz, keď sme sa povenovali skladovému hospodárstvu, tak poďme za storytellerom. Takže čo? Z toho, čo mám, by za niečo stálo? Takže to ragáče, toho ma zbavil. Aj tie driadie tokeny. Jedna z piatich vecí stále chýba. A nie. Takže v podstate som to dal dokopy. Takže storka o spievajúcej nákove. Vidím plamene vyhne. Sú tak blízko, že sa ich môžem dotknúť. Teplo cítim na tvári. A iskry ma pichajú do líc. Ale nie je strach mojej duši, iba obdiv k práci umelca. Dobre, tak som dostal 10 000 a získal celkom slušnú skúsenosť. Som Kolgan, učeň veľkého Zarifa, prvého kováča pevnosti bronzového štítu a som fascinovaný prácou skutočného majstra. Kováčovo kladivo je zdvihnuté vo vzduchu a vyheň začína húčať, lietajú iskry a rytmické zvonenie naplňa miestnosť. Nákova, teda Searing Palm, odpovedá so šťastným ohlučujúcim hlasom. Táto hudba, táto pieseň naplňa celú moju dušu. Po lícach mi stekajú slzy šťastia. Rýchlo ich zotieram, aby som nedal najavo svoju slabosť. Wow, dobrá storka. Prečo bola tá nákova taká špeciálna? Je očarovaná? Vytvoril ju Ordleif Langebuk v dávnych časoch, keď trpaslíci prvý nádeje a inšpirácie budovali pevnosti pozdĺž štítovej cesty. Dal jej hlas a pomenoval ju Searing Palm.
je, prečo ti nenechal majster Zarif, prečo ťa nenechal pracovať na Nákové? Nie som toho vraj hoden, nemám talent ani kúsok kreativity v mojej duši. Povedal, že všetko, čo dokážem, je kopírovať prácu ostatných. A čo vyrábaš? Nevidím, neviem a nestarám sa. Je to práca môjho majstra, nie moja, takže ma to nezaujíma. Pokračuj. Všetko, čo počujem, je ticho, pevnosť bronzového štítu zaspala. Nikto nevie o tom, aká svetokrádež sa stala v srdci pevnosti. Otvoril som dvere vyhne, kročil dnu, obliekol som si zásteru a dlho som sníval o tej Nákove, volala ma, jej hlas ma ovládol. Dnes v noci ju mám pre seba a majster Zarif, keď zbadá moju prácu, ma bude musieť akceptovať ako rovného. Niečo sa pokazilo. Ako som mohol urobiť chybu? Nákova nespieva. Kričí od bolesti a prosí ma, aby som prestal. Čiže pokračuje v robote napriek protestom Nákovi. Aj. Tak majster Zarif ho nachytal. Čo sa stalo Kolganovi? Odišiel. Pričom vedel, že majster Zarif mal pravdu. Kolganovo kladivo nikdy nevytvorilo majstrovské dielo. A odišiel do Droskaru. Takže sa dal k Duergarom. Hej. A čo sa stalo s Nákovou? Stratila hlas. Aha. Bola stále funkčná a vyrábala dobré zbrane, ale nič viac. Žiadny majster už na nej nikdy nevykul majstrovské dielo. Aha. Čiže myslí si, že Kolgan silne prispel k opusteniu pevnosti. Tak dík. A čau. OK, takže keď sa pozrieme do toho inventára, tak sme sa zbavili zase kopy vecí. Až na to, že... A nie, dobre, sme na tom. Sice sme fakt predali, čo sa dalo. Je to v poriadku. A aha, povýšil týpek. A ďalší povýšil. To je super. Takže sa môžeme venovať povyšovaniu v dohľadnej dobe. OK, takže urobíme to ako? Urobíme to tak, že opovyšujeme, povládneme a pôjdeme spať. Ale kým prejdeme k tomu, čo sme si povedali, tak som si spomenul ešte na jednu vec a to, že sa nám vrátili Sweet Teeth z misie. Tak asi bude dobrý nápad sa s nimi stretnúť a prípadne im dať ďalšiu úlohu. I tire.
No, Tyr, vieš, ešte len budeš. Tu nám máme vlastne Valériu a máme ten list, čo jej máme ukázať. Myslím, že to môžeme urobiť. Rada ťa vidím. Valéria, dostali sme list od Fredera Sineta a hovorí, že ťa mám uvoľniť zo služby a vrátiť ťa Čelin. Naozaj? Môžem sa pozrieť? To je to? Už vidím. Ospravedlňujem sa, Selurin. Vyzerám, že som príčinou tejto správy a vysoko nevhodných požiadaviek, ktoré obsahuje, poznám toho týpka. Fredero Sinet je jeden z mentorov rádu Večnej rúže a je to ozajstný paladin Šelin, čiže je to jeden z tých, ktorý je presvedčený, že má pravdu až do úplného konca. A ako hlasnejšie ako ktokoľvek hovoril, že Šelin predurčila môj osud, aj keď som si už balila veci pred môjim odchodom. Vyzerá to, že sa nikdy nezmierí s tým, že som odišla, keďže ma našiel aj tu. Nuž, jednoznačne Valéria je kvalitne dohriata. Dosť, musíme to ukončiť. A ak paladini rádu Večnej rúže potrebujú ďalšie odmietnutie, tak ho môžu aj dostať. Idem k Olegovi stretnúť sa s Frederom. Som v tvojich službách, to je veľmi jednoduché a toto je moje rozhodnutie. A nejdem ho zmeniť, pretože niekto z mojej minulosti si myslí niečo iné. No dobre, takže... Jasne, pôjdeme. Ale ešte predtým samozrejme urobíme kopu iných vecí. Nebudeme to môcť asi veľmi dlho odkladať, ale môžeme aspoň trošku ešte nejaké tie skúsenosti nadobudnúť a tie sa rozhodne hodia. Ale ideme najprv tých Sweet Peas prekecnúť, už sú tu. Vaša výsosť, takže našli sme ďalšiu cestu na Talon Peak a teraz môžeme byť konečne prijatí do Pathfinder Society. O, tak celkom pekné skúsenosti sme dostali. Ale táto nová cesta nie je oveľa lepšia ako tá, ktorá vedie cez Varnhold. A možno ešte menej. Ale ak ju chce niekto použiť, tak určite môže. Tu na, pozrite. Tieflingovia rozložili pokrčenú mapu predo mnou. Najprv tadeto, potom dolu do jaskyne, potom hore, sem. A potom sa treba ponoriť do tohoto podzemného jazera. A vyjdete tu na... Vyzerá to, že idete zlým smerom, ale ak vyleziete na túto skalu, prehodíte lano cez tento strom, môžete ho použiť na to, aby ste sa dostali na druhú stranu a vyhli sa láve tu nadolu a potom je to už iba 40 míľ na Talon Peak. To vyzerá byť naozaj zábavná cesta. Pravdepodobne tady išli starobili cyklopovia. Pozrite, našli sme nejaké ich mince. Fajn, super, tak som zvedavý, či môžete dokončiť ďalšiu z mojich úloh. Povedzme,
pošlem ich k Olegovi, pretože tam za chvíľu aj tak pôjdeme s Valériou, takže plot okolo Olegovho obchodu a krčmy je nakrivo, choďte tam a opravte ho. Pokrivený, my ho opravíme a nakrieme už aj. Čaute. No, toto potešilo. Dobre. A keď už sme vonku, tak by som mohol možno hodiť pokec s Ekundajom, ktorý stojí tu na. Takže Ekundajo stojí pohltený v svojich myšlienkach, ktoré musia byť také ťažké ako tieň v jeho tmavých očiach. Povedz mi o sebe, odkiaľ si, stúvie ďaleko na juhu. Mhm. Otec ma vzal do Absalomu, keď som mal 13 a odtedy som už v Tuvii nebol. Cesta ma zaviedla vždy na sever od Absalomu. Kde si sa naučil používať luk? Počas ciest. Cestoval som severnými krajinami nespočetne veľa krát. Strážil som karavány. A tí, ktorí platili zlatom, sa bavili s kupcami a tí, ktorí chceli platiť oceľou, so mnou. Vyznávaš to, Raga? Áno. Čiže v jeho rodnej krajine sú si všetci bohovia rovní. Vyberiete si jedného, ktorý vám najlepšie vyhovuje, aj keď je to zrovna trpaslíčí boh. Keďže som strážil dobrých ľudí a vyrábal luky, ktorá požehnáva aj strážcom, aj remeselníkom. Máš nejakú rodinu? Nie, matka umrela skoro, otec neskôr. Manželka Amanda a dcera Clarissa prednedávnom. Povedz mi o nich. Prečo sa pýtaš? Mal som ich rád. Dobre, tak niečo iné. Ako sa ti žije v Stolen Lands? Vyzerá to, že celkom dobre. Ako si sa sem dostal? Priženil som sa sem, jednoznačne. Čiže v Bristol Hille žil, vyzerá to. Žil si tu dlho? Príliš dlho. Zabudol som, ako sa brániť. A príliš krátko, nestihol som vychovať dcéru. Závisí to od toho, ako meriaš čas. Páči sa ti tu? Áno, ale Stolen Lands v podstate za to nemôžu. Jasne. Povedz mi ešte raz o troloch, čo napadli tvoju dedinu. Prehotol. Zaútočili v noci, zabili každého. Všetci sme vedeli o troloch, ale sme si nikdy nemysleli, že by prišli do dediny. No, výborne. Tak poďme niečo iné prebrať. Povedz mi o svojom vlkovi. Nie je môj. Nikdy som nechcel nejaké zviera, ani ho nepotreboval. Takže keď bránil dedinu, tak volal o pomoc.
A vtedy prišiel ten Hafan. Mal by si prijať jeho pomoc, je ti úplne oddaný. Nedáš mu nejaké meno? Nie, môj a meno by ho urobilo môjim. OK. Máš nejaké plány do budúcnosti? Chrániť ťa? A na tom nezáleží. Je mi ľúto tvojej straty, povedz mi, či ti môžem nejako pomôcť? Zjavne asi nie. Nie si zrovna ukecaný však. Niekto musí nebyť ukecaný, aby ťa vyvážil. To je výborné. No dobre, tak nebudem ťa už trápiť ďalšou konverzáciou a prehovoríme si neskôr. OK, takže v podstate toto sme vyriešili. A ideme teda povyšovať a rozdeľovať prácu. Ale keďže sme od tieflingov dostali nejaké tie mince, tak by sme mohli ísť rovno za storytellerom. Čiže sú to tieto. Stovka za kus, to sa celkom oplatí. Výborne. Za čo som dostal 2000? Aha. Výborne. Aké bolo meno koloranského vládcu, ktorý vydal tieto mince? Pamätá si to niekto? Čo za nich cyklopy nakupovali? Jedlo, knihy, zbrane? Niekoho život alebo ich slobodu? Kto vie povedať? Ich história bola zmazaná Earthfallom, ale kúpim ich od teba za oveľa viac, ako stáli v ich čase. Dobre, takže toto je v pohode. A toto je asi o tom pohári, ktorý mám. Myslím, pozriem, lebo to je asi jediný artefakt, áno, ktorý ešte mám. To je tá plus trojka, to sa zíde. Dobre, takže môžem uložiť tie zvyšné veci. Čím v podstate myslím hlavne ten pohárik. K tomuto by sme chceli tretí diel, ten by sa teda celkom hodil. No, fajn, takže zvítok k zvítkom. Lektvar k lektvarom, náhrdelník sa zíde tiež. Aha, to je dobre pre Amiri. A Amiri by sa zišlo zobrať so sebou v budúcnosti. Takže to by mohlo celkom sedieť. No ono to vyzerá, že by sa zišlo urobiť väčšie poriadky v inventári, len to skrátka nebude také easy.
lektvárek tu ešte bol. Super. Tak, to by sme mali. Čiže nejaké základné preusporiadanie. Fú, toto nevyzerá tak zle. Dobre. Poďme teda na to. Čiže teraz by sme mohli popovyšovať. A Ekundaja nám povýšilo, to je celkom zaujímavé zistenie. Takže poďme najprv na Jubilosta. Tam nie je žiadna pochybnosť o tom, že alchymista je najlepšie riešenie. Čo sa týka skillov, tak určite trickery, určite nejaké tie znalosti, perception takisto. Magic device by som možno zatiaľ nechal, ale určite sa mu znalosti mágie hodia. A možno by som mu ich dokonca ešte trošku zvýšil. Tu na už začína byť zaujímavé, že čo mu vybrať, ale na tomto leveli myslím, že bombu navyše nejakú, a to konkrétne 4 kusy, je super, pretože tie bomby vlastne nahrádzajú také kúzla ako Fireball a podobne, takže v každom prípade je to zvýšenie jeho účinku veľmi významné. No a teraz to bude chcieť kúzla. A on je v podstate taký podporný liečiteľ alebo niečo na ten spôsob. Bolo by celkom fajn, keby keď on má toho viac, napríklad aj tá ochrana pred štítmi by bola celkom rozumná, pred šípmi by bola celkom rozumná. Ale samozrejme primárne by sme mohli liečenie použiť. No a ďalej uvidíme. Len je zjavné, že tých slotov na ďalšie kúzla teda nejako veľmi veľa nie je. Čo ma nenecháva zrovna plného nadšenia. No v každom prípade teda toto je v pohode. Ďalším z našich pacientov je Ekundajo. Čiže ten ide na 7. level. Poďme na to, 7. level rangera. Tak samozrejme atletika, stealth, nature a perception, to sú také základné veci. A možno by som mu dal aj niečo takéto. Aspoň do základu. Aj keď neviem, do akej miery je to vôbec potrebné, ale nech. A clustered shot sú určite dobré, alebo potom many shot. Clustered shot a hotovo. Možno, že to pôjde sem niekde, uvidíme. Vlastne many shot už máme, výborne. Takže určite toto bolo fajn. A pribudlo nám celkom dosť kúziel, jedno lepšie ako druhé. Myslím, že toto začína byť celkom
zaujímavá postavička. Ďalší povýšený a myslím posledný je Harim. Na rozdiel od iných hráčov, ktorí robili pomerne, nazvime to, že šialené buildy, kde z neho robili nejakého, myslím, že zaklínača, tak ja by som sa držal trošku pri zemi. On nie je až taký zlý, ako by sa mohlo zdať. Takže ďalší level klerika. No žiaľ, tu na toho veľa nemá, takže určite religion a určite arkánu. S tou jeho inteligenciou by sa asi zišlo niečo urobiť. No a samozrejme, že on je celkom kvalitný, čo sa týka Moment, Flail má a Heavy Flail, to je druhá vec. Aha, s tým by som možno ešte trošku počkal. Armor Focus má a má niečo ako špecializáciu na brnenie. To sa ťažko nejako presnejšie vymýšľa. Ale Combat casting by bol celkom fajn. Myslím, že ešte nejaký shield focus tam mohol byť. Shield wall. No. Dobre, toto nie je pre ňoho zaujímavé. Power attack. Ja by som sa možno skôr zameral na niečo takéto, alebo potom by sme mohli niečo také použiť ako combat casting nie je až taký užitočný, tak by som povedal. Armor focus to už sme mali. Spell focus na nekromanciu, to by sa dalo. Aj keď zase no, spell focus na nekromanciu, myslím, že u ňoho celkom... Dobre, dajme takto, spell focus na nekromanciu a máme v paži. A samozrejme, teraz by sme mali ísť do spellbookov a zapísať tým, ktorých sa to týka, nové kúzla. Dobre. No a tu zatiaľ nemáme inej možnosti. Teraz. Myslím, že Octavia je v celku správne nazverená, ale tu na budú asi zmeny. Pretože chalan už má kúzla druhého levelu. Akurát, že ešte ich nevie namemorovať. Prečo? Že by bol problém s výzdom? Ukáž sa. No, má problém s výzdom. Takže bude treba tam pridať časom. Tu na chalanisko nebude mať problémy, čiže toto sú relatívne krátkodobé brnenia, ale dal by som mu aj niečo ofenzívnejšie. Čo ja viem,
Tu sa naozaj ťažko vyberá zase. Dobre, môže byť takto. Treba tu jeho nekromanciu využiť. Čiže nič nové, nič nové. A tuná. Strach je fajn a navyše ešte aj má bonus k nekromancii. Fíha, toto je zaujímavé. Ale, čo by som povedal, tak samozrejme, aby mohol temnú elficu liečiť, toto sa celkom hodí. A ochrana pred energiou spoločná. To je super. A Dead Ward je čo? Aha, tiež dobré. Božská sila, tiež dobré. Restoration. Tiež dobré. Ja by som povedal, že snáď niečo na tento spôsob by som skúsil. Fajn. Takže v túto ranu máme rozdelené veci. A poďme vládnuť. No, tu máme 4 dni. Za 4 dni by sme sa mali vrátiť z misie. A keďže máme takmer všetkých okrem vojaka vyblokovaných a tu na chalanisko má 8 dní, tak vidím to tak, že by sme si mali naplánovať 4-dňovú misiu a 4-dňovú misiu. Môj problém je ten, že aby sme mohli začať s niečím väčším, tak by sme potrebovali povýšiť tu na ekonómiu primárne, pretože to je zďaleka najdôležitejšia záležitosť a až potom by som začal povyšovať tie zvyšné veci. Takže, tuda kde je misia pre vojačika a myslím, že takto, eventy žiadne, čiže nič zle sa nedieje. Takže môžeme tú misiu pre vojačika rozbehnúť. Bude nás to stať padíka a 14 dní. Ono to v podstate zabezpečí generálovi nejaký ten bonus k pár veciam. A to sa vždy hodí. Máme inak možnosť pridať južné Narmarchis, lenže na to treba 400 build pointov a momentálne ich máme 167. Takže budeme musieť buď kúpiť build pointy, alebo ich našetriť v priebehu niekoľkých týždňov, takže s týmto by som povedal, že treba zatiaľ celkom opatrne. Takže týmto pádom sme sa dostali do toho stavu, že máme rozdelených všetkých poradcov do nejakých funkcií a máme 4 dni a potom ďalšie 4 dni, takže by som sa vyspal. Po vyspatí by sme sa mohli vydať na ďalšiu misiu. Ale to už niekedy na budúce.